rybárka. Americká rybárka teraz na scéne. Máme tu pstruha väčších rozmerov evidentne. Máme tri veľké pstruhy. Ja mám 60, najväčšieho 68 a Sandra má všetko tiež 62. A teraz uvidíme, aký bude. Aktuálne Trénujeme, teraz sme trénovali náhody na orvište. S ťažkou plandávkou, lebo tam to bude asi dominovať, takže sme skúšali a podaril sa ešte takto na poslednú chvíľu. Krásny pstruh, uvidíme. Skúšame knápky, háčky na plandávky, lebo sú brutálne tie háčky. Proste minimálna padavosť rýb. aktuálne mám na udici stúlečko 3,5 gramu. Moja obľúbená farba, bielorúžová. Bielorúžová. A čo máš? Tule. Nori stule, 3,5 gramu. Tak, 3,5. Ty rádi chytáme, že? 3,5 sú dobré. Tak Naše obľúbené plandávky sú Sofia 1,6 alebo Tulečko. Stúlečka sú dobré. Za nás sú to najúčinnejšie plandávky, pretože vieme s nimi fingovať agresívnejší pohyb, alebo My sme napríklad na Bešeňove chytali 1,6, keď nám fúkalo do chrbtu, dokázali sme ich trošku odhodiť. Dúfajme, že vyjde, no. Čo tu robíme teraz, vieš? Musíme čakať, že oni to väčšinou vedia vykorčulovať odtiaľ, no. Krásna akcia udičky, krásna práca Sandry. Tento pstruh je zjavne, už vie, čo robí. Začína mať pocit, že už sa trošku špecializujú pri tých krajoch. Len skús, no, tam si cez konárik a tlačíš to do konárov, vieš, tak. Uvidíme, no. Súboj je to riadny. Súboj titánov. Nedá nám nič zadarmo, že, tá ryba tu? Nič, absolútne. Ja som mal tu 68 a toho som chytil asi, je to podľa mňa jedna z najväčších rýb tu na rybníku. A vytiahol som ho úplne jak handru. Čím menšia ryba, keď sú tie ryby okolo 60, tak sú bojovné jak hrom. Jazero Uzela predvádza, dneska je neskutočne. Nafúkava sem rybu evidentne. Takže sme ich tu odchytávali. Chytali sme celý tento roh vlastne teraz. Máme 6 rybu veľkú. Ja som chytil 3 na gumu. Ja som skúšal gumu, čierny magot. Vyšiel svoje. No, je to boj. Krásny. Sa mi zdá, že už tu budeme potrebovať čln zaparkovať a z člnu ich zdolávať, vieš, na otvorenú vodu. Čo robí? Ale už je vonku, na vode išiel, že? Na vode už. Už je to lepšie. Už trošku mu pribržďam, takže už potiahnem to polienko bližšie. Už ho nenechávam úplne na voľno. Len tá ich váha nám robí problémy, no. Máme 3,5 gramové udičky. Sú to stavanky a dostávajú záhu, no. Ale so 3,5 krásne kontrolujeme chod plandávky, že, Sandruš? Na tej 3,5 je cítiť krásne všetko. Celý záber, celý chod plandávky. A nepadá nám ryba, no. Lebo nám pomáha pri tých prvých výpadoch veľkých. Nám to veľmi pomáha. Áno. Už je tu. Krásny. Zase mega ryba, no, veľká. Krásny veľký pstruh, no, ale už nás badal, takže začína podbrežný boj. Áno, príbrežný boj. Príbrežný boj začína, no. Už videl ľudí. A ešte keď Jolly chytí do ruky podberať za chvíľu, tak to... Áno, ten prvý pohľad na... to má riadny chvost. Toto je to... Krásna, no. Chytáme na tie plandávky a proste pozri sa, po akých bojoch vydrží ten drží ten háčik proste.
Ty kokos. Krásny súboj. To sú nádherné výpady. Mm. No Jolik ale už môže. Že... No, uvidíme. Nech sa vykotí a ja mu minimálne nastajlujem cez tento. Ešte nie, no. Toto sú fázy, kedy sa prichádza o tie ryby zvyčajne. Toto sú fázy, keď už ľudia si to chcú silou mocou urýchliť a vtedy sa prichádza o ne, no. Obzvlášť na 12-kách. Na 12-kách floračoch. My máme tuto vlastne 14-ku. Len no, dole tú udičku, lebo tak, aby bol pekná, alebo nie len v špičke, lebo vieš, aby neurobil nejaký blbý výpada. Tak teraz, pozri sa, toto je krásny záber. Toto je nádherný záber, pozri, jak pracuje. Tak. Ty máš bielo-ružovú, že? Áno, bielo-ružové tule. Veľmi dobré, ale to isté ako napríklad naše gumy, Magoty, aj Buffalo bielo-ružové tu išli minulé. Áno. Tá kombinácia Ja sa som kupoval toto tulečko, som kúpil 101, 3 a 3,5, po 2 kusy a kúpil som si aj bielo-ružové, pretože na Norise veľmi išla bielo-ružová. A ešte stále meta, ešte stále pracuje zľavo. No, poď už. Poď. Nie, to je... No je to ťažký boj, no. Áno, bojovník. Ale to je na tej rybačke to krásne. Tak. No, ešte robí. Ono je najlepšie, keď prečítaš vodu. Prídeš sem po práci, nasekáš veľké ryby, že? A ideš spokojná domov. Áno. Není nič lepšie pre rybára fanatického. Tu zabudneš na všetko, aspoň na chvíľku, no. No poďme. Vymetáte trávy tam na spodu, no. Hej, vidím ho. O čo sa pokúša. To je neskutočné. Ešte má silu trošku, no. Ale už to začína byť. Aj pre ňoho únavné. A vypol sa. Moja chyba. Uvoľnenie na chvíľočku, že? Áno. Na chvíľku som iba toto urobila rukou. Prechytila, povolil sa, no a proste tak to patrí k tomu. Tak aj mne už jeden spadol. Tak. Dobre, nevadí, ale podložku máme mokrú. Dnes bolo dobré. Ešte možno spravíme jedného narýchlo. Ideme ešte chytať? No jasné. Čau. Tak ideme na to.